nebol napísaný taký odkaz, ktorý by som nevedel dešifrovať. Napúl, posluš si. Áno, pergamen je dobrej kvality, rukopis... Blnka, žblnka. Nenapínaj nás, sova, čo sa tam píše? Trpezlivosť. Pri dekódovaní takého tajomného textu treba byť opatrný, aby sme jeho skutočný zmysel neinterpretovali nesprávne. A vieš to prečítať? Samozrejme, že viem. Píše, odišiel povinnosť s Petsom. Podpísaný Christopher Robin. Náš drahý priateľ Christopher Robin bol zajatý. Čo? A tá bytosť sa volá Späťsom. Späťson! Zajal ho ten Späťson! Čo je Späťson? Ó, strašidelná príšera, zákerná. Nehovor. Zúrivá. A čo je najhoršie, má hroznú povinnosť. A ako ten Späťson vyzerá? Ó, len minule som jedného videl na obrázku. Christopher Robin. Takže pozrime sa. Sprcha, sušienka, sopliak, stonožka, sumec. Tak moment, prečo je sušienka pred sopliakom a stonožkou? To nedáva zmysel. Je v tom neporiadok. Do čerta! Kde je ten obrázok? Sova, mám tu kúsok kriedy. Vieš ho nakresliť? To je výborný nápad, mladý muž. Umeleckým talentom je naša rodina postihnutá. Ona ním prakticky trpí. Aj už teraz nehrozivo. Je to veľké čosi a má chvost. Pre porovnanie prasiatko. Nie. Je chlpatý ako berec. Tá tvár, veď je to surovec. Dva ostré rohy na hlave. Má vlasy červené, to viem. A v nose zlatú obruč má, smrdí jak noha opičia. Má prsty čierne, srst modrú a prisahám, že to, čo vravím, je fakt. Ten Späťson, oh yeah! Sova, povedz, čo Späťson vie. Čo vlastne Späťson vie? Čo robí, už viem a poviem vám. On vkradne sa ti do dverí a knižky ti pokreslí. Ten Späťson, strašne zlý je Späťson. Keď zdobí svoj stromček vianočný, on hneď ti ho pokazí. Ten Späťson, hrôza strach, ten Späťson. Raz obleje ťa, raz zastaví čas a diery v ponožkách raz, dva, tri máš. Ten Späťson, a diery v ponožkách máš. A vedia aj viac tí Späťsoni? Čo viac ten Späťson ešte vie? Čo viac ešte Späťson vie? Povedzte niečo aj vy tiež. Možno ťa ráno nechá spať. Hej, veď je to tak. To len kvôli nemu som stratil chvost. Tak je to tak, len poď. On zablatí tvoj čistý dom. Jak myška sa budeš cítiť v ňom? On láme pera. Rozlieva čaj. V noci bábetka zobudí aj. Som kvôli nemu prechladol. A čo som chcel, som zabudol. Mne druhých vzal. Mne vodu zas. Mne záhradu zničí. Sme pre ňo len ničím. Mne zje môj med. Utíťahne. Zub ti zlomí. A tvár zmení. Už vieš, aký je strašidelný. Ten Späťson, to je. No hej. Viem presne, čo s tým robiť mám. Len skúsme nájsť veci, čo má rád. Knihy. Jady. Ponožky. Hračky. Tak teda, hľadajme, čo ničí rád. Potom len ja mu vykopme. Tie veci samé pôjdu k nej. Padne dnu, no a už je náš. Nech tá hrôza už nikdy viac nestraší nás. Ten Späťson. Tak prehľadajte skrine a prineste, čo sa dá. Ty Späťson, chytíme si ťa Späťson. My plán zajacov máme, jak zachrániť Robina. Ten Späťson, sme tu Christopher Robin. Buďme hrabrí a statoční. Až do smrti ma nezlomíš. Budem hľadať pod slnkom aj mesiaca svitom, keď sa podarí. Potom Späťson. Späťsom. To znie ako Späťson. No dobre, veľa šťastia, vážený.